Ahojte, dobrý deň, sledujete magazín na televízii Nitrička. Ako ale vidíte, nenachádzame sa klasicky v našom štúdiu, ale nachádzame sa vo Fight Gyme Pitbull na sídlisku Klokočina. A čo sa tu trénuje, respektíve čo sa tu cvičí, mi už povie môj host, ktorý stojí vedľa mňa, Michal, ahoj. Všetkých zdravím, takže nachádzame sa v telocvični klubu Gracie Barra Nitra, kde prebiehajú tréningy v MMA, brazilskom jiu-jitsu, v boxe a v grapplingu. Trénuje sa každý deň okrem soboty a nedele. Tréningy prebiehajú trikrát za deň. Akých tu máte trénerov napríklad alebo chlapcov, lebo vidíme, že tuto za nami trénujú, tak povedz niečo o tom. Ako prebieha taký tréning napríklad? Práve teraz prebieha seminár s našimi priateľmi z Čech, ktorí sú z českého klubu Jaiman Fighting System. A ich hlavný tréner je Jakub Miller, ktorý pricestoval. Seminár je zameraný na páky, na nohy a na MMA. A kebyže sa tak spýtam, na Slovensku je tento šport populárny? No, momentálne sa tento šport dosť rozvíja, hlavne na západe, v Amerike a v Anglicku. Na Slovensku je menej populárny. V Nitre sme jediný klub, kde sa trénuje MMA, oficiálny. Naši chlapci majú aj v poslednom čase aj dosť úspechov. Zúčastňujú sa hlavne amatérskych zápasov. Máme aj pár profi zápasníkov, taktiež zápasy aj v brazilskom jiu-jitsu. A tréneri klubu sú hlavne Tomáš Vaňo, ktorý trénuje box, je to reprezentant boxe, a ja trénujem brazilské jiu-jitsu a MMA. Toto všetko, toto bojové umenie si budeme môcť pozrieť aj 9. marca v športovej hale na Klokočine. Povedz nám niečo bližšie o tom, pozvi divákov. No, chcel by som všetkých pozvať do mestskej haly. 9. marca organizujeme veľký gala večer Fight of Gladiators. Je to pod záštitou primátora mesta. Predstavia sa tam hlavne nitrianskí bojovníci. Bude štartovať okolo 10 nitrančanov. Večer vyvrcholí zápasmi, profi zápasmi, ktorých bude 5, ktorých sa predstavia syn zosnulého trénera jiu-jitsu Františka Vanča. Takže František Vančo mladší bude zápasiť. Potom bude zápasiť Lukáš Meixner. Bude zápasiť za klub Gracie Barra Nitra, ktorý Lukáš Meixner má na svojom konte 3 vyhraté zápasy v MMA, ešte nezažil porážku. Potom bude zápasiť Tomáš Vašiček, Tomáš Kudry a Juraj Dujíček. Chcel by som tam všetkých pozvať. Začiatok akcie je o 5. po obede, vlastne je to v piatok. Dúfam, že príde čo najviac ľudí. Povedzme niečo možno o tom, ako to bude vyzerať, lebo možno ľudia viac poznajú ten box v klasickom ringu. Toto vyzerá ako? No, zápasy sa budú konať, sú to zápasy v MMA, Mixed Martial Arts, zmiešané bojové umenia, kde sa vlastne zápasy stojí, je to box, Thai box, potom sú tam prechody na zem, na zemi sa hlavne využíva zápasenie a brazilské jiu-jitsu, je to vlastne vybrané to najlepšie z tých bojových umení. A zápasiť sa bude v klietke na 3x3 minúty, amatérske zápasy a profi zápasy trvajú 3x5 minút. Sú tam dosť obmedzené pravidlá, zakázané údery do oblasti genitálií, na krk, páky, na krk. Potom sú zakázané tlaky na oči a na vitálne body. Niečo z histórie bojových športov, respektíve bojového umenia, mi už povie ďalší človek, ktorý stojí vedľa mňa, je to Jakub, ktorý je v podstate hosťom Fight Gymu Pitbull. Prečo si vlastne ty tu? No, ja som tady prišiel ve seminář MMA, abych klukom ukázal nejaké techniky, třeba, ktoré ešte sami neznají, to znamená, prišiel som je tady něco naučiť a aby čerpali trochu z mých zkušeností. Přivezl jsem s sebou Davida Kozmu, který je vlastně juniorským mistrem světa v grapplingu, českou jedničkou v ultimátních zápasech a šampionem České republiky v ultimátních zápasech a vítězem dalších X turnajů. Tak si pojďme něco povedať, co patří pod pojem vlastně MMA. Tak MMA znamená Mixed Martial Arts, to znamená směs bojových umění. Vzniklo to jako sport v roce 1993 v americkou organizaci UFC a formovalo se to už předtím, vlastně vzniklo to z brazilského jiu-jitsu a vzniklo to vlastně z nějaké dlouhodobé snahy o to určit, který bojový sport je nejúčinnější, jestli třeba judo, karate, zapasení, box, jo, takže vlastně dá se říct, že od 50. let v Brazílii existovaly zápasy v Valetudo úplně bez pravidel v kleci a tam se vlastně nahnali všichni borci z různých stylů a ti nějak proti sobě bojovali a tak nějak se ukázalo, které to bojové umění vlastně patří do toho boje, řekněme, nejvíc realistického a co tam nepatří, jako řekněme, nějaké takové minerální prvky, jako třeba kopy z otočky a takové věci, tak to samozřejmě tak nějak vyhynulo. A vlastně od roku 1993 existuje toto jako sport, který už je nějak regulovaný, má nějaká pravidla,
nejaké vlastne, vlastne na zápasech musí byť prítomen lekár, je tam rozhodčí, ktorý zastaví v prípade zranení borce, to znamená, je to sport, ktorý je vlastne najkomplexnejším bojovým sportem a je to takový mix toho nejúčinnějšího ze všech bojových sportů, které existují, to znamená základ je box, tajský box, judo, zápasení a brazilské jiu-jitsu na zemi. Co se konkrétně tebe na tomto sportě páči, keby si to mal ohodnotit pár slovami? Tak určitě komplexnost a nějaká férovost, že to není jako ve fotbale nebo hokeji, že tam jsou nějaké fauly a je tam člověk v tom ringu nebo v kleci sám za sebe a je to sice tvrdý boj, ale je to spravedlivý boj a je tam velká úcta mezi soupeři, to znamená, vždycky si po zápase podají ruku a takové věci, takže to není jako třeba v fotbale, kdy člověka někdo sfauluje z boku a kolikrát tam jsou mnohem těžší zranění jako tenhle sport, který vypadá tvrdě, ale ze statistického hlediska je vlastně méně nebezpečný než třeba hokej nebo fotbal. Takže môžeme to zopakovať, ak ste fanúšikmi bojového umenia, respektíve ak sa chcete stať fanúšikmi bojového umenia, tak pozývame všetkých 9. marca do športovej haly na Klokočine, kde takéto zápasy môžete vidieť, môžete sa tešiť a budú veľké bitky. A tak to je hlavne šport, tí chalani sa medzi sebou poznajú, čo budú zápasiť a mimo toho oktagónu sú vlastne kamarádi oni, takže ide hlavne o ten šport.